Čaute ľudia, dneska mi došiel proste do pošty balík. Neviem, či je to dorytie nejaká myška, lebo že som si objednával myšku. To ešte tak dávnejšie, tak rýchlo to otvorím ja. Takže, tak, ozvem sa vám, keď to budem otvorené. Dobre, no otvoril som to. Je tu táto myška, ktorú som si objednal. Toto zhodíme. A ideme to pripojiť a vyskúšame s tým dať nejaké kreatívy. Tak no, skúšam s tým dať do prčic, ak to je. To je jaký gigantický kábel, vidíte? No, ideme to zapojiť. Takže ozve sa vám, keď to bude mať pripojené a budete vidieť obrazovku. No dobre, mám to akéže pripojené a takto mega pekne vyzerá. Ja tam zapnem hru a vyskúšame si to v kreatíve. To čo je, aká debil. To je pomalá. A túto si nahám. Uvidíme sa v kreatívu, čo budete vyjať obrazovku a tak. No už sme v hre. Čo mi prestala fungovať taká ona myška. Halo. Dobre, čo som... Nejako s tým tu hýbem. Super. Ešte len nejako funguje, ne? Počkaj. Bliká to. No, ok, už funguje. Takže. Ty kokos, to je strašné. Potom prepáčte, že ma slepo čujete, ale no. Moja klávesnica je strašne lučná, ale to čuje. Delay to má strašný. Ukáž to tak najpomalšie. No, počkaj, skúsim zvýšiť censku, lebo ja mám pomalu. Takže si dáme pekne 9,4 alebo nejako takto, to je jedno. No už to je lepšie. Takže jaká šťúra mega dobrá, ale to sa nám sa sekne. Ale ináč je sa po pohode. Je to prípadne, že to tam určite. No, celkom funguje. Takže asi pôjdem do nejaké normálne jednotky. No hej, je to celkom v pohode, takže počkajte. Ideme sa proste v jednovej jednotkách, kde budem normálne hrať s normálnymi zapečkami, takže za 3, 2, 1. Dobre, už sme tu, počkaj, ďalej si sluchatka. A podľa mňa je to sem tak vyklapaná tá zapečka, takže bo ešte to mám malé postrané tlačítka a ja neviem hrať na pod vlastne malých. Katastrofa je to. Ty kokos, to sa strašne bol zvyknutý na hento. Ja zase ešte vyklapané. Táto není úplne dobrá. Ty kokos, no neviem, to zápek je mega dobré. Ja umrím. Pokúsim sa aspoň raz zabiť. Keby sa mi to podarilo. Ty kokos, ja nezabijem, a nedobrý. No hej, už to vyvolím. Ešte vyskúšam 10.
len ja to musím strašne s tým prstom robiť. A ja to neznášam. Neštipili. No, strašná je tá myška. Čakal som od nej viacej. A keď toto video bude mať 5 alebo 10 lajkov, dajme 5, tak si kúpim nejakú klávesnicu z originálnej stránky, že to mi prišlo na nejakom papieri do ruky lepené páskou. Takže tak, počkám ešte na jedného, keby tu došiel. Keď nie, tak nevadí. To už sa dělo, takže si s ním zahrám rýchlo. No poď. Potom prepáčte, že zase tak dobre nepočujete, ale mám celý mikrofón a ty kokos, ja to nepostavím ani double edit, alebo čo? Ježiš, to som mohla potom aj želať. Som tam mohol s ním topičiť, ja musím Garretlerom. No to strašne. Ale dostal čo. Aspoň to chcem poraziť. Tak ešte raz ho pokúsim poraziť a... Čo robí? Kokos, neviem vôbec stavať. A dostal, celkom dosť, musím povedať. Zasvetlím Grapplerňom. Ja pokúsim sa to tu rozbiť, ale no. Aspoň som ho, trocha som ho aspoň zabil. Takže tak, keď budete chcieť pokračovanie z takéto série, tak musíte dať 5 alebo 10 lajkov, takže vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.